V uliciach Bratislavy dnes protestovali obyvatelia z viacerých kútov Slovenska. Prišli podporiť Oskara Dobrovodského, ktorý už takmer 4 roky neúspešne vedie susedský spor so skupinou Rómov. Nespokojní ľudia sa dostali až pred parlament. Sme sa dnes s Oskarom prišli, je pokúsiť sa konečne spojiť rozhádaných Slovákov. Lebo len keď budeme jednotní, dokážeme vyhnať tú skorumpovanú privatizérskú bandu z parlamentu. Po tomto krátkom príhovore sa dav protestujúcich vydal smerom k Bratislavskému hradu. Niekoľko stočlenných zástup protestujúcich sprevádzali policajné hliadky, ktoré mali zabezpečiť poriadok. Tesne pod hradom však odrazu skupina asi 20 členov mimovládok a poslancov vytvorila živú stenu. Do slovnej potýčky sa dostala europoslankyňa Monika Beňová s Oskarom Dobrovodským. Ste rasisti a ste fašisti. Rasisti a fašisti. Na naše dane, z našich daní, robíte nám hambu v Európarlamente. Pán Dobrovodský, vy robíte hambu slušným ľuďom na Slovensku. Polícia však túto skupinu rozpustila a vytlačila na bok. Zástup sa napokon dostal pred hrad a parlament. Medzi rečníkmi okrem pána Dobrovodského sa objavili aj privrženci Slovenskej pospolitosti. Organizátori nás uisťovali, že tento protest nie je zameraný voči žiadnemu etniku. Tak hlavne mimovládne organizácie sa ma snažia označiť ako nacistu, fašistu. Nestačilo im, že som sa verejne vyjadril, že sa dištancujem od takýchto rôznych extremistických skupín. My nie sme žiadni rasisti. My si vážime slušných pracujúcich ľudí. My si vážime aj slušných pracujúcich cigánov. Podľa slov Oskara Dobrovodského do tejto situácie ho dohnala nečinnosť samospráv, vlády ako aj mimovládok, ktoré nielen v jeho prípade nekonajú a nechránia slušných ľudí, ale asociálov. Všetci sa mi obrátili chrbtom. Jeho spor s neprispôsobivou asi 40 členov skupinou Rómov trvá už takmer 4 roky. Tí si v jeho susedstve načierno postavili dom. Jeho rodinu obťažovali výkalmi, špinou, zápachovými potkanmi a údajne aj vyhrážaním, nadávkami a krikom. Prípadom sa zaoberali všetky možné úrady i minister vnútra. Dom monitorovala polícia i priemyselná kamera. Stavebný úrad napokon vydal rozhodnutie o zbúraní čiernych stavieb. Na jar tohto roku k tomu čiastočne aj došlo. Mesto Rómom ponúklo náhradu v osade. Odsťahovali sa, ale v zápäti boli späť a spor pokračoval. Pán Dobrovodský mladší to napokon vzdal, rozhodol sa odsťahovať. Jeho otec však nesúhlasí. Tu žili moji prah a prah rodičia. A ja kvôli vám takejto zgerbe, ja abych ze svojho vlastného odišiel. Anton.